Akurát mi prišla SMS-ka, že chlapci zo Zoomy mi poslali extrémne starý foťačik Fujinku, takže teším sa na to, idem si to zobrať do paketu. Skoro mi to padlo. Toto je vončo. Fuji Z1 Pine Peaks, akože není to až tak extrémne staré, ale je to, že dosť staré. Pozeral som, že rok výroby je, že 2003, takže chlapci zo Zoomy, extrémne ďakujem, že ste mi toto poslali a poďme sa pozrieť, čo je vnútri a potom si to vyskúšame. Puh, tu je ešte origo v balení, normálne, že všetko. A takto sa to práve plne zapína. Dobre, asi je to vybité, idem to nabiť a pozrieme si z toho fotečky. Dúfam, že sa to nabíja. 2005, ty kokos. Hovoril som si, že čo vám poviem, kým sa mi tento foťačik nabije. A rozmýšľal som nad tým, že celkom mám vychytané, nazvem to, že aplikácie, ktoré používam, že pri práci, pri nejakom efektívnom spravovaní si času alebo nejakých mojich myšlienok. A tak sa s vami dneska o to podelím. Mne to tu upracujem, hodím do krabice. To dáme do paže. To je trošku nízko. Opa. Takže takto je to good. Prvá vec, ktorú používam pri každom videjku, pri tejto novej sérii, ktorú som začal tohto nového roka, je úžasná aplikácia pre tých, ktorí nedokážete mať scenáre alebo si niečo že exaktne napísať, tak priatelia, aplikácia MindNote je úplne že perfektná. Je to v podstate úplne že klasická myšlienková mapa sa to volá, myšlienková mapa, ktorou si jednoducho dá sa to otočiť, hej. Ktorou si jednoducho takto dávate svoje myšlienočky a je to úplne že krásne. Sú tam tuším nejaké dve verzie, jedna je platená, jedna je neplatená, samozrejme. Neplatená je tá, do ktorej treba ísť. Strašne mi to pomáha si utriediť myšlienky v tom, že čo chcem v danom videu povedať. Mám napísané toto videjko v tom, že mám názov a jednotlivé ako keby odraši k tom a oveľa lepšie sa mi takto potom hovorí o nejaké veci, ako keby som akože mal napísaný celý scenár, nejaký teleprompter tu na čítačku a pekne vám to čítal z kamerky. Nahrával som to? Dobre, nahrával som to. Teraz vám pustím dve sekvencie. Jedna bude bez hudby a druhá bude s hudbou. Pozrite sa na to, aký budete mať z toho feeling. I'm Safa. I work with children in Lebanon a lot, in the camp especially. And I have a long experience with the children. I like to work with them. And Father Jens gave me a chance to work with them as a facilitator to manage the reading classes here with the refugees and IDPs. I like to work with them. And Father Jens gave me a chance to work with them as a facilitator to manage the reading classes here with the refugees and IDPs. Ako pravdepodobne ste už uhadli, rozprávame sa o hudbe vo videách, ktorá je že extrémne podstatná. Strašne vás práve mi chodí na to, že Maťku, že ako hudba na YouTube, že môžem tam dať hociakú pesničku. V podstate môžete dať hociakú pesničku, ale potom to video môže byť trochu obmedzené kvôli autorským právam a nebude mať taký dosah. Ale keď chcete mať že exkluzívny aj dosah, ale aj možno nejak keby že ošetrené to, že akú hudbu používate, tak musíte ísť cez hudobné banky. Ja to používam pre klientov, ale aj pre tieto svoje videjka. Už som vyskúšal x týchto hudobných bank cez MusicBed, Artlist, Storyblock, neviem ešte čo, ale vždycky sa vrátim k Epidemic Soundu. A to z jednej veci, oni okrem toho, že by mali že jednotlivé songy, tak v týchto jednotlivých songoch si môžete vybrať, že či si chcete stiahnuť iba bicie, iba melódiu, iba spev. A toto je že úžasné pri tom nejakom sound designe celého videa. Čiže odporúčam Epidemic Sound a keby ste chceli, tak dole v linku je máte 30 dní Epidemic Soundu zadarmo. No čo? Akurát točím YouTube-ové video. Takže budem vo videu? Budeš vo videu. Ahoj, mami. No. Dobre, tak mi zavolaj, keď skončíš, dobre? No, dobre, zavolám ti. Čau. Poďme späť. Ďalšou vecou, ktorou by som vám asi nemal úplne hovoriť, ale je to, že v podstate aj v Adobe balíčku sa dá mať ako keby nejakú tú rodinku, jak máte v Spotify, v Apple Music, Disney+. Není to úplne že oficiálne, ale v podstate jeden účet dokáže fungovať na viacerých počítačoch. Konkrétne tuším,
je to, že oficiálne na dvoch, ale keď sa viete medzi tými počítačami odhlasovať z Adobe Creative Cloudu, tak je to aj viac ako na dvoch zariadeniach. Takto ja fungujem s jedným človekom s týmto Adobe Creative Cloudom. Akože oplatí sa to, lebo miesto 60 eur, ktoré platím mesačne, platím 30. A je to strašne super a nemusím si platiť iba jednu aplikáciu, ale môžem si ich platiť viac. Čiže tretiou aplikáciou, o ktorej vám hovorím, je Adobe Creative Cloud a konkrétne ako keby, že rodinka v Adobe Creative Cloude. Dá sa to, vyskúšajte to, lebo ja osobne som zástancom toho, aj keď áno, mal som kreknuté všetky premiéry, Photoshopy, Lightroomy, všetko. Ale od istej hranice, keď už si tým zarábate, tak podľa mňa, tak ako keby, že morálne som s tým úplne nesúhlasil, že by som to mal kreknuté. Čiže oficiálne, neoficiálna Adobe rodinka existuje a choďte určite do toho, lebo podľa mňa, keď máte oficiálnu verziu, tak ste ušetrení milión strasti s tým, že vám niečo nefunguje a niečo nejde a furt ste zamotaní v nejakých takýchto problémoch, ale keď máte oficiálne, tak sa nemôžete na nič sťažovať až na to, že Premiere akože není úplne najlepší. Ja viem, chcem prejsť na DaVinciho, ale není to také jednoduché, ale overall oficiálne veci sú lepšie ako kreknuté. Tak ako fungujú banky s hudbou, tak fungujú banky aj s videom. Hovorím konkrétne o Motion Array, ktoré som si tento rok predplatil. Vyskúšal som ho ako ďalšiu z možností, keďže opäť som mal aj Artlist, teda Artgrid, aj Storyblock. A pri Storyblocku, ktorý som mal predplatený, mi prišiel, že ten obsah tam nebol až taký kvalitný, ako je pri Motion Array. Výhoda tejto platformy je v tom, že nie len, že tam máte nejaké kebyže stock footage a stock fotky, ale taktiež tam máte rôzne templaty motion grafiky, ktorú viete využívať v videách pre klientov alebo nejakých dovolenkových videjkách. Jednoducho, nie všetci vedia dokonalo alebo dobre robiť s Aftermi alebo s Fusion alebo neviem, ako sa volajú tie ďalšie programy v iných aplikáciách. No ale takto si dokážete stiahnuť jednoduchý template, ktorý si iba upravíte podľa vlastných potrieb a dodá to vašim videám úplne, že nový rozmer a hneď budú vyzerať, že profesionálne. A využil som to v strašne veľa klientských videách, kde nemám priestor si zaplatiť človeka, ktorý by spravil nejakú motion grafiku, tak práve vtedy použijem template a to video vyzerá úžasne. Dobre, a toto bolo všetko a poďme späť k tomu foťačiku. Akurát zistím, že tento foťačik je akože skoro jak analog, lebo mám tam, že 11 záberov na 16 megovej karte, je to že extrémik, teším sa z toho. Kamoši, díky, že ste si toto video pozreli, dúfam, že týchto pár minút vám niečo dalo, niečo odovzdalo a ste sa naučili aj o tomto a aj o nejakých aplikáciách. Vidíme sa na budúce, nezabudnite dať lajčik, odber, čaute.